Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Čaputová mohla byť zjednotiteľkou, ale stala sa len ďalším Václavom Havlom, konštatuje na sieti Juraj Draxler, bývalý minister školstva, politik a publicista. Napriek tomu, že prezidentka za svoje funkčné obdobie stratila obrovskú časť podpory, jej médiá ju podľa autora statusu teraz chvália ako takmer bezchybnú osobnosť. Je to takmer svetorečenie. Mainstream nevníma, čo vnímať nechce, nevidí, čo vidieť nechce, nepíše, čo písať nechce. Fakt, že sa stala mimoriadne polarizujúcou figúrou, progresívne médiá, poznámka. Red. HD charakteristicky prehliadajú, nejako to nerozoberajú, ako by to ani neexistovalo. Tak im pomôžme, Juraj Draxler hodnotí, Zuzana Čaputová bola na začiatku funkčného obdobia mimoriadne populárna. Niet sa čo čudovať, ľudia mali pocit, že bude férovo pristupovať k pocitom a požiadavkám rôznych skupín obyvateľov, pretože tak sa tvárila. Áno, naši občania v skutočnosti nechcú nejak extra polarizovanú politiku, skôr sú do toho vždy dotlačení. Z vďakou vítajú, keď sa vynorí niekto, kto pôsobí skôr nadstranícky, nad vecou, vyrovnané a objektívne. A na rozdiel od parlamentnej politiky, ktorá je z princípu konfrontačnejšia, sa to v prezidentskom úrade dá aj pomerne ľahko robiť. Ak je vôľa. Pripomína exminister školstva, prezidentské fatamorgány, akurát sa zvyčajne podobný obraz ukáže ako fatamorgána. Bolo to tak pri Andrejovi Kiskovi, stalo sa to aj pri Zuzane Čaputovej. Z opatrne sa vyjadrujúcej kandidátky na najvyšší úrad sa rýchlo stala jasne, otrocky proamerickou prezidentka, ktorá pôsobila, ako by cez deň prednášala presne z nôd, ktoré jej ráno poslali z Washingtonu. Píše autor statusu presne to, čo si na Slovensku napriek vôli mainstreamu a zopár skrachovaných politikov myslí nadpolovičná väčšina voličov, čo je naozaj slušná reprezentatívna vzorka, prezidentka z ideologizovanej menšiny. Absolútne jasne podporovala tú malú, ale vplyvnú časť našej spoločnosti, ktorá neustále všade vidí ruských agentov a viac ako o starosti bežných ľudí sa stará o nekonečné kultúrne vojny. Juraj Draxler pokračuje, prezidentku bolo málo vidieť v regiónoch, nespája sa s ňou podpora nejakých výraznejších občianských a nepolitických aktivít, nevedela zorganizovať nestranícke diskusie odborníkov, ako by aj mohla, obklopovala sa poradcami ako Ivan Mikloš a najmä v jej prejavoch dominovali rovnaké klišé ako počuť od komentátorov a politikov tých kruhov, ktoré väčšinu spoločnosti neskutočne iritujú. Scenár Havel Upgrade Vlastne sa všetko udialo podľa scenára, aký funguje už od roku 1989. Václav Havel sa v prvom televíznom prejave ohradil proti tomu, že by vraj chcel demontáž socializmu, opísal to ako fámy, ktoré šíria temné sily. Tváril sa ustarostene, skromne, placho, na podporu jeho imidžu mu posielali zahraničné celebrity, dávali rôzne ocenenia, reálne ale robil záclonu dramatickému rozoberaniu majetku aj krokom, ktoré intenzívne oslabovali suverénne rozhodovanie krajiny. Hodnotí havlovské začiatky Juraj Draxler a pokračuje analógiou s Čaputovou, znechutenie nad jej dvojtvárnosťou, patronát nad kaviarňou, neschopnosť otvárať reálne dôležité spoločenské témy, otrocká proatlantickosť, proste jej havloučenie. To všetko celkom pochopiteľne viedlo k tomu, že ju nakoniec veľa ľudí bralo ako figúrku, ovládanú niekým iným. A bohužiaľ, tento obraz je veľmi presný. Nech sa jej darí v živote mimo funkcie, ale to, že na prezidentskom poste dochádza k výmene, je pre krajinu dobrá správa. Končí svoj status bývalý minister Juraj Draxler.